To je časť 2 líčenia s produktami, ktoré neznášam. Ak na mojom profile nie ste noví, viete, že ja a táto vec máme seriózny beef. Vlastne ani neviem, na čo to teraz robím, pretože je to ako keby som nerobila absolútne nič. Rovnako dobre mi mohla poslúžiť aj táto kefka. A ideme na oči. Cítim sa trochu zle, lebo táto paletka sa tu ocitla trošku neprávom. Ja totižto nemám žiadnu paletku, ktorú by som vyslovene že nemala rada, ale táto je asi najmenej pigmentovaná zo všetkých, ktoré mám doma. Inak pomer cena kvalita je podľa mňa dobrá. Nemám rada túto linku. Na aplikátor to je niečo. Pozrite, ťažko sa otvára. Mne sa s tým proste nerobí dobre. Spravila som taký malý hack. Používam síce túto linku, iba že ju nanášam iným štecom. Vo výsledku je z toho veľmi pekná linka a ju asi týmto spôsobom budem využívať, aspoň mi nebude doma stáť iba tak v taštičke. Ako maskaru som použila túto 5D Lush Pow od Makeup Revolution. Mne nesedí, pretože má obrovskú kefku, väčšiu ako moje oko. A poďme na umelé myhalnice. Toto je naozaj že čistá preferencia, ale ja neznášam myhalnice, ktoré sú také moc výrazné. Brings me back to 2016. Ale naučím vás takýto hack a pokiaľ máte myhalnice, ktoré končia a začínajú rovnako, môžete ich proste len rozstrihnúť na polovicu a použiť iba polku na jedno oko a polku na druhé a nebude to vyzerať tak hrozne. Vyzerá to mega dobre. A teraz ideme na pery. Nemám jeden lipstick, ktorý by mi vyslovene že prekážal. Snažila som sa vybrať taký, ktorý by som si asi vybrala najmenej pravdepodobne zo všetkých, ktoré tu mám. A to je Huda Beauty Liquid Lipstick. A pre mnohých veľmi obľúbené, pre mňa sú príliš tekuté na začiatku a ťažko sa mi s nimi pracuje. A tá hydratačná formula, ktorú majú, niektorí ľudia ju milujú, ja až tak moc nie. Presne sa mi potvrdilo to, ako si ich pamätám, že oni stále tie pery nie sú zaschnuté, sú síce hydratované, ale celé to popiera význam liquid lipsticku, ktorý má držať na tých perách. Teraz keď spravím toto... Každopádne toto je môj dokončený look. Dúfam, že sa vám páči. Ja som s ním veľmi spokojná a dokonca si myslím, že ani na to rande nie som úplne na zahodenie. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za túto výzvu, pretože ste ma donútili výjsť z mojej komfortnej zóny a objaviť iné spôsoby používania produktov, ktoré by mi inak iba ležali doma.